Ahojte, tu som Kulišák a vítam vás u prvej epizódky z Assassin's Creed Origins DLCčka Discovery Tour. A ako máme tu hneď, ako zapol som hru prvýkrát po tom update a hneď tu na mňa vybehlo toto a píše sa tam, užij si Discovery Tour ešte dnes. Ať si hardcore hráč či student, jop to som ja, nebo fanoušek histórie, môžeš proskomávať starovieky Egypt vlastným tempem bez souboju a násilí, anebo sa môžeš vydať na jednu z prohlídek, ktoré navrhli týmy tvorcu tejto hry ve spolupráci s experty na histórii a egyptológii. Teda egyptológii. OK. Takže máme tu nové tlačidlo Discovery Tour. Dneska nejdeme hrať základnú hru ani... Nová hra plus? Lol, to tu odkedy ukazuje. Delete zmazať, ty kokos, to hádam nie, ale toto by som chcel zmazať. Počkať. Ja dúfam, že... uloženou hru, áno. Chcem tam mať iba túto, ale ako ty krása na to pozr, hej. Odomklo sa nám New Game Plus, čož nechápem prečo, keďže má vysť ešte jedno príbehové DLCčko dvakrát také dlhé, ale okej. A my sa dnes pozrieme na toto Discovery Tour, čo už malo byť druhé z troch DLCčok. Prvé bolo Hidden Ones, to už máme dotočené. Teraz Discovery Tour a zhruba o nejaký mesiac necelý, aj menej, vychádza The Curse of Pharaohs, čo už bude... No, nechajme sa prekvapiť. Ale každopádne, Discovery Tour. OK. Proskúmej toto virtuálne múzeum s prúvodcem a historickými lokáciami, ktoré je zasadzené do prostredí bez souboju, bez boje a úkolu. Reset pravým alebo štart ľavým. Jeden či více vybraných jazykov není podporován. Tyto jazyky sa automaticky přepnú na angličtinu. Iný jazyk si môžeš zvoliť na bicie nastavení. Chceš pokračovať? Áno. Čiže to bez češtiny, ak správne chápem. OK, máme tu teda plne anglické titulky. A nejaký zvuk by tam nebol? Ubisoft, ja čakám soundtrack. Píšu tam o tom, čo sme už vlastne čítali v hlavnom menu, že s egyptologami, ja neviem, jak sa to skloňuje. To má aj dubbing. Wow. Tieto túry, alebo teda... Výlety ťa vezmu k takým tým hlavným, ja to nestiam čítať, prekladať, k tým hlavným miestam tu na v Egypte a my si ich môžeme samozrejme pozrieť. Tu sa píše, môžeme používať avatar na šplhanie, ja fakt nestiam. Navigácia, blablabla, máme tu dokonca rieku Nil, tu sme už riešili v základnej hre, môžeme jazdiť na koni, alebo po púšti. A keď to bude zaujímavé, fascinujúce, tak môžeme urobiť fotku vo fotomóde, ktorý to bude zdieľať s ostatnými hráčmi. A to je vlastne už aj v základnej hre, lenže neviem, ako to presne funguje s kompatibilitou tých fotomódov. Či sú to dva odlišné, alebo sa to spája so základnou hrou, ťažko povedať. Každopádne máme Amitu. Teda nie Amitu, Aju. Alebo teda Amulet. Nie, počka, toto je ešte Aya. To je starý outfit. Oh, wow, wow. Use VASD to move your character to start of the tour. OK, takže VASD sa pohybujeme. Máme ísť na začiatok tejto prehliadky. Alexandria. Planning of city. Takže plánovanie mesta Alexandrie. No číslo, koľko to bude tých zastávok? Asi je 8. Region Alexandria. Niečo o Dezingu a o meste. 6 minút to zhruba bude trvať. OK, začníme. Vítajte v Alexandrii. Jo, to je plánovanie mesta. Ukáž to. Počkaj, to bude takto hovoriť. Alexandrov plán bol postaviť úžasné veľké mesto. Tu je, na fronte Egyptu. A medzi morom a pevne. Ja to nestíham ešte, jak tam do toho keca. Ja počkať, a naľavo máme čo? Legendary Site. Station 1 z 8, áno, takže 8 zastávok celkovo. Bitka o, neviem čo, Alexander III, Darius,
A mizerníkom môžem dať viac informácií. To je nejaká nástená malba asi. Ja počkaj, takže klozneme to. Ečkom. OK. My môžeme ísť teraz nie takto na ďalšiu zastávku. To je hneď tu na vedľa. Though Alexander considered this location ideal for his great city, it presented considerable challenges. No, že táto lokácia je ideálna pre toto úžasné mesto. Pretože... And the limestone soil prevented the growth of healthy crops. However, due to the influence of his mentor Aristotle, Alexander the Great recognized that the true value was its strategic emplacement. Toto je asi fotka, alebo teda vygenerovaný obrázok, nevyzerá to zrovna ako reálna fotka, aj keď z, ja neviem, niečo ako Google mapy. A zrovna v tejto lokácii sa teda asi nachádza Alexandria, to chápem. Ja neviem akože, či mám kecať do toho, keď on vraví, lebo to je také... A prečo hráme za Aju? Tu by sa to malo dať nejako meniť, pokiaľ viem. Počkať, Edgecom Close, ukáž to. O, Egypt, tu máme celkovo 20 zastávok. Jaj, to je takto samostatné rozhranie v tom DLCčku, ukáž. Pyramídy tu majú 16 zastávok, alebo teda tour. S tým, že každá tá túra má nejaké tie zastávky, potom tu je Alexandria, Daily Life, denný život, alebo Rímania. OK, a postavy, ukáž to. Máme tu Bajeka zo Sivy, čo je Medjay. A je to manžel Aji z Alexandrie, ona je Aja z Alexandrie. Aja of Alexandria. Jo, trénovaná ako Medjayka, žena s Bajekom zo Sivy. No shit, dáme si Julia. Ukážte to? Ja viem, seriózne, Juliusa Cezara, lol. To je hodne dobré, že tu môžete takto prepínať tie postavy, aké tam ešte sú? Čiže to ma hodne zaujíma. Kleopatra, 7. Filopátor, neviem, to je asi faraón, alebo niečo také. Ďalej tu máme Milesa, Leilu dokonca z reálneho sveta, faraóna, brat Kleopatry, Chemu, to je Chemu, Bajekov. Nie, to neviem, či to je ten ich syn, alebo niekto iný. Toto aj neviem, kto je nejaké dieťa. Redo, aha, dokonca z Reda môžeme hrať. Lol, toto neviem, kto je. Egyptská žena. Egyptský nobl muž. Nobl žena egyptská. Rímsky vojak. Nejaký Grék, Grékyňa. Viacero druhov tých postav. Ptolemajov vojak, ukáž to. Toto je Bajek s egyptským oblekom asi. Bajek s... Počkaj, on má viacero, jasne, no to je ten istý... Počkaj, Bajek. Čakať. Ja to sa menia iba outfit, inak je to Bajek. A ako tých postav tu nie je až tak moc, ale dáme, neviem, nejakého toho faraóna alebo Kleopatru. Za to by som chcel... Yeah. Ona bola taká nízka, to si pamätám zo základnej hry. A ďalej, keď tu dám mapu, ukáž čo tu je. A lol, to je takto huste spravené. Môžeme dať Atlas? Nemôžeme. Čiže na DLCčkové lokácie, ako je Sinai, tá nová mapa, tak tam sa to nevzťahuje. My tu máme vlastne základnú mapu, celú odhalenú s tým, že sú tu iba fast travel pointy. My sa môžeme asi voľne prechádzať po mape, no keď sa portnem tu. Alebo takto zapneme priamo nejakú tú prehliadku. S tým, že toto DLCčko je fakt len také náučné a čo som pozeral trailer na to, tak to vzniklo v spolupráci, alebo teda pod myšlienkou toho, že to bude používať či už nie, ja neviem, pre historikov, pre študentov, dokonca sa to tam aj písalo. Čiže je rok 2018, to už je taká tá doba, kedy Ubisoft vytvára herné módy do starovekých hier tak, aby sa dali používať aj v škole, takže... Ja, no niekedy v škole na informatike budete možno hrať asasínov o pár rokov. OK, pasport, ukáž to. Ja, to je vlastne, aké prehliadky máme. Čiže tu ich vidíte takto pekne zoradené všetky. A ako neviem, sú tam nejaké achievementy možno za to. Ďalej tu máme timeline. Staré kráľovstvo, to sú, počkať, jo, minus 3000, 2000, to tu je náš letopočet, áno. Čiže 3000 pred našim letopočtom, úžasné pyramídy, 2000 pred letopočtom, nie, to je už tie tisícky. 1000 pred letopočtom nejaké faraóny. Potom tu máme Alexander the Great. Jo, Alexander, ty vole, Alexander Veľký. Tam sú tie prehľadky z tej Alexandrie. Potom tu na ešte máme Kleopatru, rok 0. A jo, today, to neviem prečo to dali takto. Ale OK, vidíte, že tá timeline ide proste až do 3000 rokov pred našim letopočtom, až po dnešok.
A controls, jo, vieme tu aj šplhať, vieme v pohode, dokonca zoomovať vieme. Fotomód, to by sme mohli skúsiť, počkať, zoomuje sa, jo, pravým tlačidlom takto zoomujeme. To je novinka, v základnej hre na to máte zbranie, ale... Moment, ja nechcem Alexandriu, ja by som chcel ísť niekam k pyramídám, ak by to bolo možné. Počkať, dáme si Gízu a ukáž, aké tu sú prehliadky. Nejaký komplex, tu no máme, to bude všetko takto nazvané, a nie. The origin of the pyramid. Pôvod pyramid. OK, to znie zaujímavo. Ďalej tu máme čo? Úžasná pyramída v Gíze. OK, to tiež vyzerá byť zaujímavé. Úžasná pyramída, nejaký chamber. Dal by som tú pyramídu v Gíze, môžem sa tam hneď takto portnúť? Toto ukončí tvoju súčasnú túru, alebo tú prehliadku. Áno, som si istý, že to chcem potvrdiť. Takže ideme... To by malo byť, ak sa nemýlim, v tých interiéroch tej pyramídy, lebo tam sme chodili v základnej hre, čiže tam by sa to na nejakú tú prehliadku hodilo. Takže uvidíme, no. Dokonca sú tu asi, jop, sú tu nové hinty, čo sa týka len tejto prehliadky. Ako je to zaujímavé, ale neviem, či som to už zmienil, no z tohto DLCčka bude asi len jedno video, pri najlepšom dve, lebo... Ja toto máš 18 zastávok. Je to teda v regióne Gíza a naučíme sa viac o štruktúrách úžasnej pyramídy. OK, poďme na to. Nejakú faklu môžem... Jo, môžem dať faklu. Nice, počkať. Prvá zastavka. Start tour medzerníkom. Tak. Jo, už tu máme to line-a. Vítajte v pyramíde v Gíze a ideme nasledovať, OK. At the entrance of the ascending passage are three granite flagstones. Tu sa rozpráva o tom, z čoho to je. Bla bla bla. Nejaké hovadiny. Ja chcem ísť do pyramidy, nie v týchto chodbách. OK. O, tu už je nejaký obrazok, ukáž to. LOL, to tam vážne takto bolo. Tu na niekde je piesok a viete. Vchod do tej pyramidy je zhruba takto. Ale ako to ide ešte hlboko do toho piesku? Tie chodby. Wow. A my sme toto už takto prechádzali v základnej hre. To je mega. Hodne husté. OK. Môžeme ísť na ďalší landmark. Popisuje to tu steny, z akého materiálu sú a takéto hovadiny. Wow. Inak teraz je toto všetko zapálené, tie fakle, pochodne. Čo je hodne dobré, lebo v základnej hre sme tu mali úplnú tmu a nevidel som nič. Dáme si Juliusa Cezara. OK, a my ideme teraz hru, hore alebo dole? Skúsime ísť hore. Je tam nás ťahá ten landmark. Aha, kráľovne, blablabla, ukáž čo tu máme. Jo, počkaj, tu je takto... Ja teraz neviem, či sme tu na základnej hre boli. V tejto tajnej chodbe. Ideme to očakovať. Poď Julius, no tak. Ja, tiež si celkom ohebný. Jo, môžeme si pluskom ekvipnúť pochodeň. Počkať, ale to je začiatok ďalšej túry. To nechcem. Ale tu na nás niečo ťahá, nie? To asi len sa môžeme ísť pozrieť, alebo neviem. OK, tu nás začína ďalšia túra. Tam sa ide cez ten tajný vchod, asi neviem kam. Ale vidíte, že v jednej pyramíde je niekoľko túr, čiže je to tu asi hodne nabité tým programom. A hodne ma ako prekvapilo, že to je samostatne nadabované. Kvôli tomu sme ale prišli o češtinu, čo je veľká nevýhoda, ale čo sa dá robiť. Jo, počkaj, my sa teď ale to ešte asi budeme vracať, ak to správne chápem. A tam hore bude koniec asi, lebo tu nájdu dve tie timeliny. Uvidíme. Tak... OK, tu máme ďalšie. Though this room is referred to as the Queen's Chamber, it is believed that there was no queen buried here. Based on their knowledge of earlier pyramids, Egyptologists believe it was more situated exactly within the pyramid's center, on the east-west axis of the pyramid. The chamber has a vaulted ceiling and measures 5.7 by 5.2 meters. In the eastern wall, there is a niche tucked away in a small corbelled archway, which may have originally held a constant statue. Behind this niche is another smaller hole,
by sa malo dať. Lebo ne? Počkaj, čo tam je? Môžem tam aspoň... Ja nemôžem ani pochodeň hádzať. Tak nič. In the 19th century, two shafts were found running through the north and south walls. They each run in a horizontal line for 2 meters before sloping upward, and both are closed off with limestone blocks fitted with copper handles. OK, skúsime ešte... Ja tu už sa za... Tu už ide tá tajlime na... Tajlime... No, viete. tu už nás to vedie naspäť, ale dám tu len takú nejakú náhodnú fotku Juliusa Cezara. S tým, že keď to savnem, tak ma zaujíma, či to potom počkať. Toto vypnem. Dáme mapu. A ukážte mi moje fotky. No, je tu iba táto, že? A 100% som ako robil niekde v Alexandrii. Jo, čiže fotky, čo spravíte v tejto túre, tak nevidíte v základnej hre, ale ako pozerajte, tu nám zase pofotili iní hráči. A tiež sa to s tým dá hodne vyhrať, čiže to sú dva samostatné fotomódy. Wow. A tak je to dobré, že to takto spravili. A recent scan of the room indicated the presence of an unknown cavity hidden behind the north face of the walls over the descending corridor. Further investigation is still ongoing to ascertain the nature of the anomaly. Akože, ja nepochybujem o tom, že tu je kopec užitočných informácií, ale zrovna ako dejepis u počítačových hier, to mi zrovna nejde dohromady, čiže ja toto dielcečko čisto jedno video točím len z toho dôvodu, aby sme zhruba videli, ako asi to vyzerá. A my ideme teraz hore na ďalšie zastávky, čiže hej, vraciame sa. Čkať. Ukáž to. Jop, tu je ďalšia. Khufu's architects were possibly influenced by earlier rhomboidal pyramids when designing the gallery. It is the longest corbelled vault ever built, lol. Measuring 47. To tam vážne bola taká chodba. Ja som myslel, že to len Ubisoft trošku prehnal kvôli tej zápletke, čo tu bola v základnej hre. Ale tam seriózne mali takéto chodby v tej pyramíde. Wow. Okay. While the space is visually dramatic, the gallery seemed to serve a practical function, though what exactly remains uncertain. Still, at the end of the grand gallery is the entrance to the antechamber leading to the king's chamber. Tenka stará galéria. There is another narrower horizontal. Ako nechcel by som takto šplhať po tých rebríkoch, ako to vidíte. And allow the workers access to the weight relief rooms. The far end of the grand gallery leads to a small antechamber with a portcullis preventing access to the king's chamber. The portcullis was composed of 3 separate granite slabs. They were designed to be lowered into place and seal the chamber after the burial of the king. Takže čudujem sa Ubisoftu, že sa im vážne chcelo zhromažďovať takéto informácie a proste celkovo vytvoriť nejaký takýto mod. Lebo nie je to zrovna nejaký štandard u takýchto hier. Počka, to je ďalšia prehliadka, to nechceme zatiaľ. No, jop, tu je Ledmark. Toto je nejaká tá kráľovská komnata. It has an imposing cover of 5.8 metrov na výšku. With granite beams weighing 25 to 40 tons each. The uppermost level is surrounded with stones arranged to bear the enormous structural load. No, ak je ešte niekto na základke a má tam nejaký ten dejepis, kde zrovna preberajú niečo také ako akože egyptológiu, pyramídy a tieto veci, tak sa to tu dá si celkom slušne nabifliť a byť pripravený. Tu dokonca vidíte mapu toho, ako boli pekne nad sebou. No. As in the Queen's chamber, 2 shafts extend out from the room towards the north and south faces of the pyramid. They measure nearly 64 meters until they are blocked by copper-handled granite plugs. Some experts in the culture of the Old Kingdom believe that the shafts were thought to lead the king's soul to the stars. Mi to trošku pripomína ako mravenisko, takéto tie chodbičky v tých pyramídach. Wow. Aj tak je to akože fascinujúce, ako to mohli takto postaviť. Hodne zaujímavé. There is a granite sarcophagus at the west end of the room.
But it is the concealed construction inscriptions left by workmen on the roof's stones which verify this as the resting place of Khufu. The sarcophagus was Khufu's mummy was never found. It is hoped Khufuova mumia nikdy nebola nájdená. A ona by práve mala teda byť tu na tomto mieste. Ale to je ako celkom creepy, že jeho mumia nikdy nebola nájdená. Chýbajúca mumia sa volá tento letmerk. Wow. Počkať, jak to je Ečkom? Achievement, první návštěva. Welcome to Discovery Tour by Assassin's Creed. You can now explore ancient Egypt with your own piece of select. Počkať, na čo mi to tu? Jaj, ho hovorí, že v stavbe to môžeme nájsť, ale to už som tak nejako zistil. Počkať, keď tam tab, tam bol R-ko, resetovať všetky túry, to nechcem. A my môžeme teraz buď začať nejakú ďalšiu, alebo... Ukáž to? Ja, toto potom takto pekne vidíte na tej mape, keď už je dokončená. Wow, a aké sú achievementy za to? To by ma zaujímalo celkom. Počkať, kde nájdem? Ja zobrazím všechny achievementy. A pozrieme sa, čo nám nové pribudlo. Na Steam aj na Uplay. Čiže, počkaj, první kruč, nie, musíme ísť dole. A jo, tu máme první návšteva, to je za dokončenie jednej prehliadky. Potom tu máme polymorf, dokončí prehliadky s alespoň 5 rôznymi postavami. OK. Potom tu je archeolog, dokončí všechny prohliadky v kategórii denní život. A to je všetko. Takže 3 nové achievementy. Jako, asi si ich za kamerou získam, aj keď neviem, no... Neviem, či sa mi bude chcieť, každopádne už len z princípu, že chcem tie achievementy, ale osobne sa mi to zdá celkom dobre, ale pre mňa hodne nutné, lebo ja zrovna nie som ten typ človeka, čo proste musí silou, mocou niečo o tom ako vedieť, ja si radšej užívam tú hru samotnú a... Hodne sa mi páči, že tu pridali možnosť vyskúšať niektoré iné postavy, že to proste není len za bajeka alebo za Aju, a.k.a. Amonet. Počkaj, ja môžem za Juliusa Cezara slidnúť pyramídu dolu, hej? Ej, tak toto vám asi iný datadisk len tak neprinesie. Poď. Poď, Julius. Počkaj, ja C-čko musím držať. OK, Julius Cezar sliduje pyramídu. Ja si myslím, že toto v tom novom datadisku, ktorý bude o mesiac, asi len tak neuvidíme. OK. Ešte by sa to mohli skúsiť za Kleopatru, ukáž to. Kleopatra, poď sem. To vzera to hrozne komicky, keď táto postava tu robí takéto pohyby. Ako u Bajeka, to bolo epické, keď sme tu šplhali, ale keď tu ide Kleopatra, kazí mi to ten zážitok. No, mohla by si už zaskočiť dolu. Ak by sa ti náhodou chcelo. Šup. No, vidíš. Ale ako hodne zaujímavé, že vám tu proste pridajú... Mám tu koňa? Počkať. Nezabudni, že kedykoľvek môžeš použiť fotomód. Počkať, ja mám takto... Nehovorte mi, že podľa toho, ako mám postavu, tak taký kôň príde. Daj mi Julius Cezara. Ukáž? LOL, fakt, že... Je to ten istý kôň, alebo není? Bajeka mi dajte. Jeho zviera by som mal spoznať. Ukáž. Čo tam mám? Jakože... Chodí tu iný kôň, ale ja neviem, či to je zrovna postavou, alebo to je o náhode. Každopádne, koho si dáme? Leilu? Leila u pyramídy? Lol. Je to hodne zaujímavé, tento herný mod, ale... Že by som v ňom strávil nejako hodne času, o to sa asi nebojím a pravdepodobne toto je prvé a posledné video z neho. Počkaj, není pri Sfinge niečo? Sfinga, Sfinga, kde je Sfinga? Ja som zabudol, kde bola. Ja, tu naj. Je tam fotka hráča. Môžeme tam sa portnúť. Sú tam nejaké dve prehliadky, ale to je buď v tej Sfinge, alebo po okolí. Aj keď asi tam bude niečo, podľa mňa. Uvidíme. Každopádne... Historická túr v asasínoch, no. Pretože takto dnes chodí. NPCčka tu sú, to ma... Toto som chcel vedieť, že či tu sú...
Jsou tu NPCčka, ale asi ba pasivné. Žádného enemáka to podle mě najest teraz nemůžete. Ukažka děl lidi toto. Giza Necropolis. 3 zastávky, 2 minuty. To je krátka, tak daj. Tam dubuje nějaká ženská. Tak to má viacero dubberov. Wow. To je hodně dobré. The Giza Plateau is located on the west bank of the Nile and was considered by ancient Egyptians as the domain of the dead. The pyramidal complexes found there were built over the span of three generations. LOL. During the reign of Khufu, Khafre. Tie chodby odtiaľ. To je husté. Wow, keď to vidíte takto na obrázku, ako je to plánované. Ty krása. Okej. Ideme ďalej, ja si tu požičam jedného koňa. Poď. Tohto faraóna na koni by sme tiež ešte len tak nevideli. Až to. The Giza area, now famous for its three pyramids, is part of a wider grouping of funerary. Že v tej zóne, kde je Giza, sú teraz tri pyramídy. O tom už ale vieme, my sme na základnej hre. Chosen as the capital of Egypt at the beginning of the Old Kingdom. My sme v základnej hre chodili samozrejme toto všetko preskúmavať. Tour completed. Ale ako, aj keď už nerobíte tie túry, tak je určite výhoda tohto modu, že sa môžete proste bezstarostne túlať po otvorenom Egypte, akože tá mapa je fakt veľká, s ktoroukoľvek postavou a tak podobne, čiže pokojne si môžeme dať, ja neviem, ukáž tu, koho tu máme charakter. Dáme si... neviem, či je toto Chemu, ale dám si tam Reda. Čože ten známy obchod... LOL! Také malé decko na takom kone by to vyzerá zaujímavé. A kľudne si s ním môžete ísť niekam zaplávať do jazera, to proste... Jako... Je to hodne zaujímavý mod. Som rád, že tu niečo také v tej hre je, ale... Nehovorím, že je to vyloženie nutnosť, aby to tu bolo. Lebo... Pokojne by som sa vedel obísť aj bez toho. Ale... Lode sa tu dajú používať, na tom sa nič nezmenilo. Čiže celkom ako zaujímavé, že tu môžete proste plávať aj po jazere. A nie je to len... nejaká predrendrovaná túra s niekoľkými zastávkami a to je všetko. Takže celkovo tu máte hodne ten free mod. A... Dá sa tu aj... Ja vypadá to, že všetky postavy majú schopnosti bajeka, že dokážu proste šplhať po všetkom. Takže z každej postavy si asi viete spraviť asasína, ak to správne chápem. Počkaj, chcem vidieť Kleopatru, ako šplhá, to proste stojí za to, poď. Jano, keby takto vedel šplhať aj v základnej hre, to by aj ja nemala také ľahké ju potom nájsť. OK, a keď spadnem dolu, zraňuje ma full damage? Ne, my tu vôbec nemáme životy nejako obmedzené. OK. Predpokladám, že ani divá zver a podobné veci tu nebudú. Takže ako... Ďakujem, je to hodne zaujímavé. No, v Krokodilopoli je dokonca nejaká prehliadka. So 7 zastávkami, odhadovaný čas je 7 minút. Akože ak sa niekto chce popozerať po týchto miestach, tak ho to asi hodne... Zaujíme, v Sive je koľko, diviete sa, ukážte. Siva ako taká. Egyptská medicína. Holograf... Čo? Hieroglyfy, nie holografy. Osiris, prvá múmia. Aha, zaujímavé. Môžeme sa dať takto iba do Sivy, aby sme to zhruba videli. Každopádne, ako hovorím... A ako osobne... Ma to až tak nebaví, aby som z toho spravil sériu a už vôbec nenatočil všetky prehliadky. Ale podľa mňa sa to bude dať určite dohľadať na YouTube, prípadne ak tú hru vlastníte, tak si to môžete kedykoľvek zahrať. Welcome to Siwa. Bajekové rodisko. Tu na bol Bajek prvým Medžajom. Kaž to? Lol, to je to, kde sme zabili Medunamuna. Sijúcká oáza. Wow. Jak tu všetci makajú zrazu, keď tu je prehliadka, ale inak sa to úplne flákajú.
isolation resulted in a unique society and language. While they worshipped the same deities, Siwan temple architecture differed from traditional Egyptian temples. Fascinated. Old Kingdom Egyptians referred to the oasis as Cauldron, due to its unique geographical structure. Oases were crucial for nomadic tribes and caravans. Without them, there was no chance of survival in an otherwise harsh landscape. As such, oasis... Jako hovorím, no je to tu určitě zajímavé, ale není zrovna pro mě, takže... To už asi pomalu ukončíme, máme tu pol hodinu. Máme jedno videjko z druhého DLCčka na Assassinou a my sa vlastne vidíme z tejto série pravdepodobne až keď vyjde ten druhý datadisk, tá kliatba faraónov, alebo ako sa to volá, kde už klasicky pobežíme za Bajeka nejaký ten príbeh, ale aj tá Discovery Tour má hodne niečo do seba, no. Každopádne pre dnešok to už bude všetko. Takže ak sa vám toto video páčilo, len taký náhľad, aby ste zhruba vedeli, čo v tých Assassinoch je za DLCčka, tak budem rád za každý like v popisku pod videom, všetko dôležité. A my sa vidíme niekedy na budúce, takže zatiaľ, ahoj.